to robím, tak si dávam nejakú tú mierku. To je ze zvukom. No. Podpiliť. A k tomu primerané hrúbky. Očko. Ono by to malo spojiť, ale tak mi to nefunguje celkom, tak robím to samostatne. A centimetr nad tým hruba odseknúť. Takže robím to radšej na dvakrát a je to presnejšie, keď to oddelím takto a k tomu prihodiť jazyček. Takže tam to bude jazyček. Spoj musí byť tesný, aby sa ten kalus potom tam chytil, takže